Júl. Slnko páli. Vy sa tešíte na úrodu. Ale robíte jednu zásadnú chybu. A vaše uhorky za ňu platia. Umierajú pomaly a isto. Pozeráte sa na žlté flaky. Na biely povlak. Na hnednúce listy. A čo robíte? Bežíte do obchodu po farebnú fľašu s chemikáliami. To je tá chyba. Moderná chémia je rýchla náplasť na hlbokú ranu. Sľubuje zázraky, no často len oslabí rastlinu ešte viac. Stane sa závislou. Dnes vám ukážem pravdu. Pravdu o 3 tichých zabijakoch, ktorí práve teraz ničia vašu úrodu. A potom vám ukážem, ako ich zničiť. Rýchlo. Navždy. A bez jedov. Zabijak číslo 1. Pleseň uhorková. Poznáte ju. Začína ako malé, žlté, hranaté škvrny. Obmedzené žilnatinou listu. Vyzerá to nevinne. Nie je. Toto je huba. Parazit. Živí sa šťavou z vašich rastlín. Zo spodnej strany listu vytvára sivofialový povlak. To sú jej spóry. Vietor ich roznesie a za pár dní je zamorená celá záhrada. Zabijak číslo 2. Múčnatka. Biely akoby múčný povlak na vrchnej strane listov. Vyzerá, ako by niekto rozsypal múku. Ale toto je tichý vrah, ktorý dusí vaše rastliny. Táto huba bráni fotosyntéze. Rastlina nemôže dýchať. Nemôže prijímať slnečné svetlo. Listy žltnú, schnú a opadávajú. Plody sú malé, deformované a bez chutí. A zabijak číslo 3. Bakteriálna škvrnitosť. Malé vodnaté škvrny. Najprv bledozelené, potom hnednú a černajú. Často s chrastou v strede. Toto je infekcia. Baktérie prenikajú do rastliny cez spory alebo malé ranky. Vlhké a teplé počasie v júli je pre ne raj. Šíria sa dažďom, polievaním, vašimi rukami. 3 rôzne problémy, 3 cesty k mŕtvej úrode. Ale riešenie je len jedno. Staré. Overené. A máte ho pravdepodobne doma. Zabudnite na chémiu. Zabudnite na zložité postupy. Naši dedovia si vedeli poradiť s tým, čo mali. A ich metódy fungujú lepšie, než si myslíte. Pripravíme si univerzálny liek. Volám ho trojitý úder, pretože zasiahne všetky 3 choroby naraz. Potrebujete 3 veci. Mlieko, sódu bikarbónu a mydlo. Mlieko. Obyčajné, plnotučné. Jeho proteíny vytvárajú na liste neviditeľný film, ktorý hubám sťažuje prichytenie. Laktóza navyše podporuje prospešné mikroorganizmy. Sóda bikarbóna zmení pH na povrchu listu. Vytvorí zásadité prostredie, ktoré je pre plesne a múčnatku smrteľné. Doslova ich spáli. A mydlo. Nie tekuté, voňavé. Obyčajné jadrové mydlo, pár hoblín. Zabezpečí, aby sa roztok prichytil na listy a nezmylo ho prvé polievanie. Teraz recept. Pozorne počúvajte. Je to jednoduché, ale presnosť je kľúčová. Do 10 litrov vody, najlepšie dažďovej, octatej, dajte 1 liter plnotučného mlieka. Pridajte 2 polievkové lyžice sódy bikarbóny a asi 20 gramov nastruhaného jadrového mydla. Všetko dôkladne premiešajte. Drevenou palicou. Kým sa mydlo a sóda úplne nerozpustia. Roztok musí byť homogénny. Nalejte to do postrekovača. Starého, poctivého. Žiadny plast. Kov a mosac. Toto je nástroj, nie hračka. A teraz to najdôležitejšie. Aplikácia. Robte to buď skoro ráno, alebo neskoro večer. Nikdy nie na priamom slnku. Spálili by ste listy. Postrekujte dôkladne, každý list. Z vrchu a hlavne zo spodu, práve tam sa skrýva pleseň. Nezabudnite na stonky. A aj na pôdu okolo rastliny. Huby a baktérie prežívajú všade. Buďte nemilosrdní. Každá rastlina musí byť kompletne mokrá. Ako by práve prešiel jemný, liečivý dážď. Teraz čakajte. A sledujte. Do 24 hodín uvidíte zmenu. Šírenie škvrn sa zastaví. Biely povlak múčnatky začne miznúť, ako by ho niekto zmyl. Listy, ktoré boli napadnuté, sa úplne neuzdravia. Zostanú na nich stopy. Ale choroba bude mŕtva. A nové, zdravé listy budú rásť bez hrozby. Toto nie je jednorazová akcia. Toto je prevencia. Opakujte postrek raz za 7 až 10 dní. Alebo po každom silnom daždi. Udržujte svoju záhradu silnú. Odolnú. Nečakajte na problém. Predchádzajte mu. To je tajomstvo starej školy. Tajomstvo bohatej úrody. Takto sa to robí. Bez jedov. Bez výhovoriek. Len s rozumom a rešpektom k prírode. Teraz je rad na vás. Choďte a zachránte svoju úrodu. A ak vám táto stará rada pomohla, odoberajte tento kanál. Budúci týždeň si ukážeme, ako zatočiť s vožkami na paprike. Tvrdou cestou.